No takže čo tu máme? Takže kúpil som druhé teles tohto filtra. Som má podotrenie, že tu na táto dosadacia plocha regulačného ventilu bude vybitá, keďže nejakých 60 rokov jazdilo. Potom tu na túto druhú pružinu som kúpil aj s guličkou. Potom sadu na prerábku. Tento obtokový ventil či vlastne obtokový filter som nechal taký, ako bol predtým. Fakticky tá upchávka, ako by to možno lepšie vyzeralo, alebo ja viem, že by sa tam dala takáto istá príruba na prerábku. A zase ten olej by pretekal aj do tej ako upchávky. Ono to prešlo cez tento šrobík, čo je dutý, alebo vlastne nie že dutý, ale má zúžený priemer a tedy by to prešlo ako normálne za bežnej činnosti, keďže sú obidva sitkové. A potom je tam taká malá dieročka, cez tu by to išlo ako na spädovaní. Čiže fakticky podľa mňa aj tam by sa strácal trochu tlak oleja. Takže fakticky po určitom čase sa tento obtokový filter upchá. Tým pádom olej cez ne nebude pretekať. Tým pádom bude odstavený. No, som zvedavý, či sa tým niečo vyriešilo. Ja som toto celé prehodil a som vymenil podložky. Udial som to, ako som vedel. Keď sa zohreje, ešte to dotiahnem. No uvidíme. Takže zatiaľ štartovať neviem, iba pri štartovaní zistiť, že aký bude tlak. Ako fakticky cez zimu, keď sú štartovacie otáčky, tak to tlačí, alebo tlačilo na takých 3 alebo 4 bary. Ako polovihodné, kebyže vytiahnem dekompresor, a keďže mám iba 2 ruky, tak bude musieť stačiť aj takto. Zatiaľ podľa tohto žiadna zmena. No dobre, takže teraz si to natočíme, zatiaľ je studený motor, no trochu sa dohrial, ako som to nechal priešiel, ale povedal by som, že sa za tú dobu vychladol, ako to tu s tým robím. No dobre, takže som zvedavý, čo to povie.
Podľa toho, čo som videl na volíku, ak to dobre ukazuje, tak sa ten tlak zvýšil minimálne. Na voľnobehu by som povedal, že to má rovnako. Len tu na tá nová príruba dá ako netesní. Dal som tam nové testenie, aj taký gumený krúžok som tam dával nový. Presne podľa katalogového čísla som kúpil nový. A tu na to je to, ako tu vyteká. Možno, že tam prehodím to staré teleso. To možno, že to je nepatrný rozdiel, to iba ten plnoprietovka spravil, ten papierový oblak je proste ten modernejší typ ako T-sitka. Lebo čakal som, že viacej to zrobí ako tá dosadacia plocha, že tu bude nová, že tu bude lepšie tam dosadať tá gulička, ale narovnako. Ale zase tu na čo to prepúšťa, tak tam by som povedal, že to sa asi stráca tlak. A skúsim to zvrtnúť. Ako konkrétne, veľmi som tomu nechcel veriť, že tieto filtre ako nové, či by tam mali rapidne zvýšiť tlak, ale možno. Ako jeden kamarát mi vravel, že mal ako na voľnobehu na 69-ke 1,5 baru, vlastne 1,5 baru na voľnobehu za tepla. Keď to prerobil na takýto filter, tak sa mu to navýšilo na 6. Samozrejme asi má lepší motor, menej vybehaný, alebo neviem, možno čerpadlo mám v riti. Ťažko povedať. Dobre, tak to idem natočiť. Zabudol som pridať príklad. Tak, čo by si videli, tam veľká zmena není. Tam, čo som vám písal, že trochu neskôr tá, čo sa dá kurva. Tam, čo som ako písal, že neviem, predtým to bolo ako 0,8 za tepla, tak to možno bolo aj taký 0,5. Trochu utiahnu, sa bojím, že utrhnem ten šrob alebo vytrhnem záviť.